S dovolením? Jasné. Ďakujem. Že mi z cesty, skutkovia. Ja som dostal z toho testu z matiky 5. Čože? Ja som dostal z toho testu z matematiky 5. Čože? No, ja mám rád drakov, lebo dokážu lietať. Áno, sú to zároveň aj veľmi pekné stvorenia. Ako si vycvičiť draka? Proste super rozprávka na pozeranie, nič iné. Presne tak. Ako si vycvičiť draka je úplne najlepšia vec na svete. Ty kokos, ja mám 82 drakov. Ja 82 000 drakov, 520 seruziek. Presne tak, ja mám ja mám celú izbu polepenú plagátmi, za ako si vycvičiť draka. Presne. No presne tak. Ja sa neviem dočkať trojky. Ja vymyslím vajíčko, z ktorého sa budú zajsť dasy a ja vymyslím, kde bude Stormfly, ty určite Dead Song alebo Singtail a proste už sa vám chce. Tu sú proste nádherné kvetiny. Na takéto prechádzky budem chodiť častejšie. Sú tu iba samé listy. Čo na tom tí pečpáci vidia? Lozenie po stromoch je najlepšia vec. Úplný adrenalín. Mami, ja sa tak bojím. Ja som trošku vyliezol aspoň. Ale ešte ďalším 100 metrov. To sa nedá. To je tak super. Ide mi to úžasne. Jak sa brzdí? To je taký úžasný moment, keď si ich môžem vycvičiť. Ste zlatí. Oh my god, to je taký úžasný pocit, keď si môžem vycvičiť dvojhlavca. Jak sa to sakra volá? Idem urobiť kliky, aby som bola chutia. Som super. Idem robiť kliky. 1, 2, Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh, girl, shake.